18, prevažne Rómov do 29 rokov, pracuje pre mesto od apríla. Na 9 mesiacov si tak našli pracovné uplatnenie pri rôznych činnostiach v Starej Ľubovni. Sme radi, že nás mesto aspoň na tie 4 hodiny na tej minimálnej mzdy zamestnali. No a vy ste vyučený murár, tak skúste zhodnotiť prácu svojho tímu v úvodzovkách, ako vám to ide? Čo sa týka môjho kolektívu, mojej skupinky, som s nimi veľmi spokojný, čo sa týka aj podbíjania tých kociek alebo vysprávky alebo tak nejako, tak robia to, čo im kážem. Náklady na ich mzdu sú takmer v plnej výške hradené úradom práce. Mesto tak má v podstate výdavky len na materiál. Mladých mužov je v súčasnosti možné vidieť aj pri maľovaní zábradlí na cestných mostoch. Neskôr budú pokračovať v maľovaní zábradlí v meste či stĺpoch verejného osvetlenia. Druhá partia momentálne rieši kocky pod kontajnery na komunálny odpad. V rámci sídliska Západ, sídliska Východ a tak ďalej budeme postupne tie stoiska upravovať tak, aby tam bol prístup a manipulácia s tými nádobami jednoduchšia aj pre spoločnosť EKOS. Mesto sa ich tak snaží integrovať do pracovného procesu. Nie je to ale jednoduché. Každý rozprával, ja som murár, ja som maliar a prišlo k lamaniu chleba, nevedeli jak. Ani výkopové práce nevedeli vykopať. Bol s nima problém, človek mi musí všetko ukázať, jak sa to má robiť, čo som tam má vlastne robiť a potom po 3-4 dňoch prišli k tomu. Už treba len dodať, že títo noví zamestnanci, ktorí majú prácu na polovičný úväzok od apríla do decembra, si vyskúšajú aj ďalšie činnosti v meste. Prípadne prázdneho počasie máme pre nich vymyslenú prácu aj v rámci našich budov, to znamená prebehli už nejaké maľovanie na družbe v Bielom dome, takisto nejaké výsprávky, čiže vedia aj také nejaké ľahšie práce, čo sa týka murárskej roboty alebo maliarskej roboty vykonávať v rámci našich objektov.